už tretíkrát ideme hovoriť o dokonalom živote a samozrejme je dobré, že Biblia používa taký provokatívny jazyk. Spýtam sa, kto z vás by ste chceli dokonalý život? Je veľká otázka, čo si pod tým predstavujete. Dneska, teraz, keď Robo hovoril, už druhýkrát som to dneska počul, aj ráno som sa stretol s jedným bratom, ktorý 3 týždne bol na dovolenke a hovorí, že všetko je dobré na dovolenke, more je dobré, jedlo je dobré, všetko je dobré, hovorí len cirkev tam není. Že to je jediný nedostatok, ktorý to má. Teda dokonalý život nedá sa predstaviť bez Boha, bez Božieho kráľovstva a hoci ako by sme sa aj snažili, nevieme získať dokonalý život bez Boha a bez toho, aby sme s ním mali spoločenstvo, pretože viete, že ľudský život bol zasiahnutý hriechom a to sme si nie my zvolili, ale naši praprastarí rodičia do tohto spadli a odvtedy ľudský život nevie byť dokonalý. Neexistujú dokonalí ľudia, ale môžeme žiť život, ktorý je formovaný Bohom, je naplňaný a dotýkaný Bohom a práve vtedy náš život vieme udržovať dokonalý, vieme ho udržovať v tom zmysle, že keď dovolíme, aby Boh s nami jednal, tak žijeme v podstate dokonalý život. Ale neexistuje niečo také, že niekto si vysníva, že dokonalý život, čo to je, podľa nejakej reklamy o supermilionároch, alebo ja neviem, niečo iné, že ako by si kto predstavoval dokonalý život. To je iba ilúzia, pretože bez Boha, bez Božieho kráľovstva a bez Božej prítomnosti neexistuje niečo také ako dokonalý život. A niekedy sme to zažili, že aj ľudia vo svete, keď majú príležitosť poznať kresťanov a keď zacítia ten život, ktorý kresťania majú v sebe, veľakrát je to také, že radi strávia čas v ich blízkosti, radi strávia čas v blízkosti určitých ľudí, ktorí skutočne sú veľmi kreatívni a majú v sebe život a veľakrát o nich rozmýšľajú, alebo aj my môžeme rozmýšľať, že to sú takí dokonalí ľudia. A musím vám povedať, že nie ten človek je dokonalý, ale Božia prítomnosť, Božia sláva, prítomnosť Ježiša Krista v jeho živote, tá vytvára ten obraz dokonalosti, pretože človek je iba človek. Hociako môže sa stať úžasný, hociako môže sa stať zdať príjemný, ale v každom prípade je to iba človek a kým bude tu na zemi, nevie dosiahnuť dokonalosť, ale môžeme žiť život, ktorý je formovaný Božím kráľovstvom a vtedy túto dokonalosť dosahujeme, lebo stále nás to posúva ďalej a ďalej a ďalej. A cítil som, myslel som si už minulé stredu, myslím, naposledy som tu hovoril o tom, myslel som, že už nebudem viacej pokračovať a na konci, keď sme sa modlili, zase sa ma Svätý Duch dotkol a dostal som ešte inšpiráciu, aby sme pokračovali ďalej a viacero veršov ešte našiel som v Božom slove, ktoré rád by som s vami pozrel k tejto téme, aby sme sa zase posúvali ďalej, pretože to je veľká výzva týchto dní. Aj v lete napríklad vidíte, že stále je ten pohyb, pretože stále niekto odíde oddychovať a v lete oddychujeme hlavne preto, aby trošku sme zmenili prostredie a aby sme vypadli zo stereotypných myšlienok a aby sa v nás vyjasnili taká ten pohľad na to, čo vlastne chceme dosiahnuť, kde ideme a takisto kvôli tomu oddychujeme, aby sa v nás uvoľnila tá schopnosť posúvať sa ďalej a žiť produktívny život. To je hlavný dôvod, prečo v lete oddychujeme. Práve preto ja vnímal som, že je dobré aj počas leta, aby také provokujúce témy, aby sme rozprávali. A keď hovoríme o dokonalom živote, tak to je veľmi provokujúce. Pretože to tam nie je nejaký priestor neostáva preto, aby niekto sa stal skeptikom, preto, aby niekto sa stal frustrovaným, aby niekto sa stal taký zunovaný, vyhoretý človek. Tam preto vôbec neexistuje miesto, keď rozmýšľaš o dokonalom živote, rozmýšľaš o tom, že dokonca Biblia nás k tomu volá, aby žili sme dokonalý život. A práve preto ja verím, že je dobré, aby som vás takýmto spôsobom provokoval skrze Božie slovo, lebo ja rád som provokatér. Vždycky som bol a nejakým spôsobom mi to aj ostalo. A rád provokujem ľudí, nie v zlom, pretože ja nie preto to hovorím, aby som vám ublížil, ale preto, aby som podnietil vašu myseľ, vašu fantáziu a aby nikto sa neuspokojil sám so sebou a so svojím životom. A skutočne, keď niekto chce získať tento
dokonalý život, chce sa posúvať ďalej, za chvíľu začneme čítať Božie slovo, tak je absolútne dôležité, aby si pochopil, že základom toho, ako žiť dokonalý život, je spoločenstvo s Bohom. A minule strávil som nejaký čas s jedným bratom a rozprávali sme sa. A ja častokrát hovorím to, že je to vzrušujúce, keď žijeme s Bohom a je to pravda, že život s Bohom je veľmi vzrušujúci. A hovorím mu, že áno, je to pravda, pretože ak to není vzrušujúce, tak už to není Boh. Pretože Boh je život, je vytriskujúci, pulzujúci život. A všetko to, čo Boh stvoril, všetko to, kde Boh je prítomný, je absolútne vzrušujúce. Napríklad teraz je leto, vonku je teplo, aj večery sú pomerne teplé, stále nie sú také chladné večery, niekedy aj v lete bývajú chladnejšie večery, ale tento rok stále sú teplé večery. A ja napríklad nemám ani chuť ísť vnúka pozerať televízor, sedím na terase a dívam sa na stromy, ktoré mám na záhrade a sú to tie isté stromy a každý večer sa na ne tak dívam, ako keby som ešte nikdy nevidel, tak s takým úžasom sa na ne dívam, pretože ich stvoril Boh. Je v nich Boží život, je v nich Božia sláva, proste odzrkadľuje to pre mňa Božiu prítomnosť a jeho majestát a je to ďaleko vzrušujúcejšie ako čokoľvek, čo na zemi môžeš vidieť. Nie je to také, ako keď sa díváš na statický obraz alebo díváš sa na niečo, alebo keď niekto by priniesol napríklad nejaký kus nábytku, tak dobre, 5 minút je to zaujímavé, pozrieš, aké to má tvary, aké to má krivky, ale nevedel by si každý večer sadnúť a dívať sa na to, že to je taký fantastický kúsok, ako to mohli vyrobiť. Ale keď máš pred sebou živý strom, máš pred sebou niečo živé, nevieš sa na to vynadívať. Stále je to proste absolútne zaujímavé, pretože v tom sa dá vidieť a vnímať Božiu ruku a cítiť Božiu veľkosť, Boží majestát. A predstav si, že samotný Boh ešte od všetkých týchto stvorených vecí je ďaleko vzrušujúcejší a ďaleko väčší. Takže ja aj ráno hovoril som bratom, keď boli na bohoslužbe, hovorím im, že ak máš pocit, že tvoj kresťanský život sa dostal do stavu, že ťa to nudí, tak z jediného dôvodu, lebo už to mení Boh a ostal si tam sám. Lebo nudný môžeš byť iba ty. Boh nemôže byť v žiadnom prípade nudný. Iba ty môžeš byť nudný. Ja môžem byť nudný. Ale Boh nemôže byť nudný v žiadnom prípade. Pretože on je sám život. On je vzkriesenie. On je pravda. On proste je všetko vo všetkom. Amen. Boh nemôže byť v žiadnom prípade nudný. Amen. Povedz, ďaká Bohu. On je život. A práve preto niekedy sa ľudia dostanú do takého stavu, že cíti, že kresťanstvo už ho tak nenapĺňa. A to je preto, že už prestal si sa fixovať na Pána, začal si sa fixovať na veci, ktoré robíš, začal si sa fixovať na nejaké úkony, ale Boh už v tom zrejme není prítomný, pretože ináč by si išiel stále vyskočiť z kože. Keď by si vedel, že máš spoločenstvo s Bohom a bol by si v jeho blízkosti, pretože skutočne Boh je stále fascinujúci. Napríklad Ježíš nemenil sa fyzicky, stále vyzeral rovnako a predsa nájdeš v Biblii, že znovu a znovu urobil niečo, čo prekvapilo jeho učeníkov. Napríklad, keď pokarhal búrku, už videli, že vyhnal démona, videli, že vzkriesil mŕtvého, videli, že uzdravil chorého. A keď pokarhal búrku, tak ostali v nemom úžase a hovoria, že kto je tento, že ho ešte aj more a búrka počúvajú. Vždycky ich niečím prekvapil. Vždycky urobil niečo, čo nečakali, čím vyskočil z ich predstav, z ich myšlienok, pretože skutočne Boh, s ktorým máme spoločenstvo skrze Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, je takouto dynamickou, pulzujúcou, absolútne vzrušujúcou osobou. Amen. A keď chceme žiť dokonalý život, tak musíš vedieť, že ten sa dá žiť iba v spoločenstve s týmto Bohom, nejakým iným spôsobom. A práve preto apoštol Pavol, znovu začneme tam, kde sme začali aj minulé zhromaždenia, Filipským 3, práve preto je dôležité pozrieť sa na to, čo nám tu hovorí apoštol Pavol, lebo trochu nám odkryl sám seba a dovolil nám, aby sme nazreli do jeho myšlienkovej kuchyne. A viete, že keď ma niekto má takú spoločenskú konverzáciu, a my sme dospelí ľudia, väčšina konverzácie, ktorú strávime, je taká spoločenská konverzácia, tá má taký cieľ, aby vedel si žiť medzi ľuďmi, ale zároveň, aby si vytvoril takú mieru intimity, aby až tak veľmi do teba ľudia nevideli, aby si si zachoval mieru slobody.
A apoštol Pavol urobil niečo neobvyklé, pretože keď písal tento list Filipským, začal tak hovoriť o sebe, o svojom myšlienkovom svete, o svojich vnútorných postojoch, že toto veľakrát iba s najbližšími ľuďmi sa dá urobiť. A napríklad ľudia, ktorí chcú mať blízky vzťah medzi sebou, osoby, keď chcú mať spolu blízky vzťah, jedna zo základných vecí, ako vybudovať intimitu, je, že musí prebiehať komunikácia medzi ľuďmi. Napríklad v manželstve absolútne alfa omega je, že muž a žena sa musia rozprávať. Nie len žena, aj muž. Dámy te sa musia učiť, ako občas tichnúť, páni sa musia učiť, ako nebyť stále ticho. Lebo je to plus a mínus. Stále je to o tom, že protipóly sa priťahujú a každý musí pracovať so sebou. A aby sa vytvorila intimita, absolútne je dôležité, aby bola komunikácia, aby navzájom zistili, ako rozmýšľajú, aký je ich vnútorný svet, a na základe toho začnú sa k sebe zbližovať. Je to viacej ako iba fyzická príťažlivosť. Nehovorím, že tá zohráva nulovú úlohu, ale nie je najdôležitejšia zo všetkého. A vzájomne, keď si otvoria, začnú otvárať ten svoj vnútorný svet, na základe toho vzniká vnútorné splynutie dvoch osôb a spoločne stanú sa jedno. A je to veľmi podobné, takýmto spôsobom dá sa vytvoriť priateľstvo. Napríklad v priateľstve to je dôležité, že dvaja ľudia preto stanú sa priatelia, lebo nejakým spôsobom prídu na to, že sú spolu naladení na jednu vlnovú dĺžku a vedia spolu komunikovať a tak odhalia ten vnútorný svet, ktorí majú, že vzniknú tam vzájomné sympatie. Teraz nehovoríme o sex appeale alebo o ďalších veciach, ale o priateľstve, o náklonnosti, ktorá vzniká priateľstvom. A s Bohom je to veľmi podobné. Čím lepšie chápeme Boha, čím lepšie poznáme Božie kráľovstvo, čím lepšie poznáme jeho myšlienky, tým stávame sa viacej vnútorne prepojení s Bohom, pretože prichádzame na to, že skutočne, čo oko nevidelo, ucho nepočulo, čo na srdce človeka nikdy nevstúpilo, to Boh prihotovil pre tých, ktorí ho milujú. Amen. A čím viacej nám toto odhaľuje Svätý Duch, čím lepšie rozumieme tieto veci, tým viacej vieme Pána milovať, tým viacej z neho vieme byť fascinovaní. A jedna z najväčších úloh, ktorú ako kresťania máme, je, že stále je treba vzťah s Bohom dostať do takého stavu, aby medzi ním a medzi nami prebiehal taký tento pulzujúci život, aby stále sme ním boli dotknutí a zasiahnutí, lebo keď sme dotknutí Bohom, vieme aj my vylievať svoje srdce a svoju dušu a svoj život pred Pánom. Keď nie sme Bohom dotknutí, keď niekto nie je dotknutý Bohom, vtedy ostáva veľmi silne uzatvorený vo svojom vnútri. A to, čo je v jeho srdci a v jeho vnútri, ani sa nemusí dostať pred Boha. Ale keď sme veľmi silne zasiahnutí Svätým Duchom, Božím slovom, Božou prítomnosťou, vtedy tie veci, ktoré sú v našom srdci, vedia sa dostať vonku a vieme vylievať svoj život a dávať ho Bohu, dávať mu ho v úplnej miere k dispozícii. Preto je dôležité pochopiť, že ak chceme žiť tento dokonalý život, potrebujeme mať silné osobné spoločenstvo s Bohom. A apoštol Pavol preto nám odkryl ten svoj myšlienkový život, pretože nechcel sa vystatovať, ani nechcel on robiť nejakého veľkého mača zo seba, že ja vám ukážem teraz, že keď chcete vedieť, čo to je dokonalosť, tak sa dívajte na mňa. Ale urobil to z jediného dôvodu, aby aj my sme mohli získať také silné spoločenstvo s Bohom, ako mal on. A apoštol Pavol určite bol človekom hodným nasledovania, pretože aj v samotnej Biblii, aj minule som to vravel, podľa mňa okrem Pána Ježiša Krista, iba apoštol Pavol a pravdepodobne ešte Abraham boli ľudia, ktorí mohli povedať to, čo apoštol Pavol povedal o sebe, že beh som dobehol, vieru som zachoval a už mi je odložená koruna života. Lebo všetko to, čo Boh pre neho naplánoval, všetko to, čo Boh pripravil pre jeho život, Pavol dokázal obsiahnuť. Teda není tak veľa ľudí, ktorí by dokázali niečo takéto. Väčšina ľudí, väčšinou je to tak, že občas sa nám podarí trafiť do tých vecí, ktoré Boh pre nás má. A predstav si, že apoštol Pavol ešte žil. To nebol posledný výdych, ktorý mal na smrteľnej posteli, že už som dokončil. Ale to nebolo nejaké konštatovanie suché, ale vedel, ešte počas svojho života vedel, že všetko, čo Boh od neho očakával, už sa naplnilo, už nič nebolo viacej.
Podľa mňa Abraham bol na tom celkom podobne, lebo aj o Abrahamovi čítame na konci jeho života, Božie slovo o ňom hovorí, že Boh požehnal Abraháma úplne vo všetkom. V každej veci. Teda Abraham tiež prišiel na to, na samé dno, vedel proste to, že všetko, čo Boh pre neho naplánoval, každá oblasť jeho života bola dotknutá a bola vybudovaná Bohom. My sme stále ešte iba na ceste a ak sme vôbec ešte na ceste, ak dovolujeme Bohu, aby s nami jednal, tak ideme po tejto ceste dokonalosti, ale veľakrát sa stane, že niekto niekde na tej ceste zastane. Takže poďme, ideme čítať Filipským, aby nám neutekal čas a máme viacero miest, ktoré spoločne preštudujeme v Božom slove. Halenúja. Takže Filipanom, 3. kapitola od 7. verša. Ale to, čo mi bolo ziskom, položil som pre Krista za stratu, ale pravda aj pokladám všetko za stratu pre zvrchovanosť známosti Krista Ježiša, svojho pána, pre ktorého som to všetko stratil a pokladám to za smeti, aby som získal Krista a bol nájdený v ňom, nemajúci svojej vlastnej spravodlivosti, spravodlivosti zo zákona, ale majúci spravodlivosť skrze vieru Kristovu, spravodlivosť Boha založenú na viere. Aby som poznal jeho a moc jeho vzkriesenia a účasť na jeho utrpeniach a aby som bol pripodobňovaný jeho smrti, ak by som len nejako mohol dôjsť ku vzkrieseniu mŕtvych. A nie, že by som už dosiahol, alebo že by som už bol dokonalý, ale sa ženiem, ak by som aj len mohol uchvátiť, k čomu aj som uchvátený Kristom Ježišom. A bratia, ja nemyslím o sebe, že by som uchvátil, ale jedno robím, na to, čo je za mnou, zabúdam a potom, čo je predo mnou, sa vystierajúc, ženiem sa za cieľom k víťaznému, k odmene horného povolania Božieho v Kristovi Ježišovi. A tak teda všetci, ktorí sme dokonaní, tak to zmýšľajme. A jestli o niečom takto zmýšľate, aj to vám Boh zjaví, avšak čomu sme už dospeli, v tom istom pravidle aj kráčať a na to isté myslieť. Amen. Teda vidíme, apoštol Pavol na jednom mieste hovorí, že ešte nie je dokonalý a potom hovorí, že všetci, ktorí sme dokonalí, tak to zmýšľajme. Lebo je jasné, že apoštol Pavol chápal túto vec, vedel, že na to, aby prišiel až do konca, musí stále pokračovať. Ale vedel druhú vec, vedel, že kým je stále ešte v procese a kým dovoluje, aby Boh s ním jednal, tak zostáva v tom procese dokonalosti, zostáva v tom procese, kedy Boh stále s ním pracuje a stále ho zdokonaluje, ale hovorí túto dôležitú vec, ktorú aj my musíme chápať a to musí byť náš životný postoj, že nesmieme sa uspokojiť s tým, že už som kresťan, už som znovu zrodený, mám odpustené hriechy, bol som pokrstený vo vode, bol som pokrstený Svätým Duchom, chodím do cirkvi, lebo to nie je o týchto veciach. Vidíte, že Božie slovo nehovorí o tomto, ale hovorí, že na to, čo je za mnou, zabúdam a ženiem sa za tým, čo je predo mnou, pretože vďaka Bohu za všetky veci, ktoré urobil Pán v našom živote, ale musíš vedieť, že Boh má vždycky viac. Amen. Božia práca neskončila a pokračuje ďalej. A poviem vám, že to je jedno veľké tajomstvo kresťanského života, kto tieto veci pochopí. A apoštol Pavol presne o tom hovorí, že nikdy nechcel žiť z toho, čo už prebehlo. Pretože my máme za sebou rôzne udalosti, ktoré v živote sme zažili. Niektoré boli dobré, niektoré boli veľmi dobré. Niektoré boli negatívne. Máme za sebou udalosti, kedy sme sa stretli s Bohom a s Božím kráľovstvom, znovu zrodili sme sa, kedy sme sa pokrstili vo vode, kedy sme prijali Svätého Ducha. A tieto veci boli dobré. Dokonca Biblia hovorí, a budeme to za chvíľu aj čítať, že len dobrý a dokonalý dar prichádza z nebies od Otca svetiel. A môžeme povedať, že tie veci, ktoré sme zažili s Bohom, všetky boli absolútne dokonalé. Amen. Povedz, vďaka Bohu. Za dobrý a dokonalý dar. Amen. Pretože Boh nedáva iba také polovičaté dary. Nedáva iba také dary, že len tak na uspokojenie, na zalepenie očí. Ale všetko to, čo Boh robí, je absolútne dokonalé. A tie dary, ktoré od Neho prijímame, ktoré v spoločenstve s ním prijímame, či už je to spravodlivosť, alebo je to dotyk Svätého Ducha, je to zjavenie z Božieho slova, to všetko sú dary, ktoré Boh dáva do nášho života, pretože nevieme si to nejako zaslúžiť, ale vieme vybudovať vzťah s Bohom, v ktorom vieme tieto dary od Neho prijímať, kedy tieto dary vedia sa dostávať do nášho života.
a tie nás robia dokonanými, pretože keď sa nás dotýka Božie kráľovstvo, keď sa dotýka teba, dotýka sa mňa, dotýka sa našich životov, vždycky nás to posunie niekde ďalej. Nezanechá nás to na jednej úrovni, nenechá ťa to tam, kde si bol predtým, ale vždycky to spôsobí, aby tvoj život sa posunul niekde ďalej. A apoštol Pavol veľmi dobre chápal tieto veci, preto o tom hovorí, že na to, čo je za mnou, zabúdam. A znovu poviem, za dobré veci, ktoré sme zažili, je treba byť vďačný, ale na nich sa nedá stavať život. Treba sa posúvať ďalej, pretože to, čo už si zažil, o tom už by sa mohli písať knihy. To je jedno, či by to bola rodinná kronika, alebo keď by sme zažili niečo, čo by stálo za to, možno by sme sa dostali aj do historických kníh, alebo do nejakých iných kníh, ale to už je história. To sa udialo, to už sme prežili a s tým sa nedá zaoberať, z toho sa nedá žiť teraz. Ale čo je dôležité, je dnešok a zajtrajšok. To sú dôležité veci, pretože tam ešte iba žiť budeme. Tie veci, ktoré už prešli, tie sú uzatvorené. A je treba nejakým spôsobom vždycky sa s nimi vysporiadať, aj s pozitívnymi, aj s negatívnymi. Treba ich zhodiť zo seba, treba ich zhodiť dole zo svojho života. A je dôležité ísť stále ďalej, tak ako o tom hovorí apoštol Pavol, pretože on absolútne to aj definoval tu na liste Filipským, to povedal, že mne je žiť Kristus. Aj tu nám hovorí, že na to, čo je za mnou, zabúdam a za tým, čo je predo mnou, sa ženiem, aby mohol spoznať Krista, aby mohol spoznať jeho vzkriesenie, pretože tie dokonalé dary, ktoré Boh pre nás pripravil, tie sú v Kristovi. Tie sú v Kristovi. Nejakým iným spôsobom sa nedajú získať, preto je dôležité stále vytvoriť také spoločenstvo medzi nami a medzi Bohom a nedovoliť, aby čokoľvek z tohto sveta ho zanieslo. Hriech, žiadosti, proste svetské túžby, zlé skúsenosti. Diabol toto veľmi dobre vie. Má 6000 ročnú skúsenosť s ľuďmi, veľmi dobre pozná ľudský život, skúma ľudský život a už keď s niekým 6000 rokov sa hrá, tak pozrite, ja napríklad s mojou manželkou 26 rokov sme manželia a veľakrát sa na ňu pozriem a poviem jej, že toto si si myslela, že? A ona hovorí, že ja musím byť strašne čitateľný človek, že ty ma už tak poznáš. A ja hovorím, miláčik, ja s tebou žijem 26 rokov. Mne stačí počuť nejaký zvuk a viem, že na čo myslíš a tak ďalej. Stačí mi počuť, ako si si vydýchla, alebo ako si sa nadýchla a tak ďalej. A skoro viem, čo mi ideš povedať. Hlavne, keď viem, čo som predtým urobil ja. A predstav si, že diabol 6000 rokov skúma životy ľudí, vie presne, učí sa, ako im robiť zlé, ako proste ich dostať tam, kde chce a má na to veľmi dobre vypracované metódy, stále ich posúvať ďalej a vie veľmi dobre, že keď sa mu podarí ukotviť pozornosť človeka na minulosť, tak v tú chvíľu zastane a začína sa zanášať to potrubie medzi nebom a medzi zemou, pretože aj Biblia hovorí, že viera je teraz. Viera nebola včera, nemá nič spoločné so včerajškom, hovorí, že viera je, nie bola, ale je základom vecí, na ktoré sa človek nadeje, presvedčenie o veciach, ktoré sa nevidia a iba z viery vieme mať spoločenstvo s Bohom a viera, tá žije vo večnej prítomnosti. Tá sa nezaoberá minulosťou, nestavia sa na minulosti a aj do budúcnosti, keď rozmýšľame, tak vierou vieme klásť základ pre budúcnosť, ale viera je vždycky teraz. Preto aj apoštol Pavol hovorí, že na to, čo je za mnou, zabúdam a aj dobré veci môžu ľudí limitovať. Aj dobré veci, ktoré v živote zažili, môžu ich limitovať. Napríklad, keď človek zostarne alebo pribudnú mu nejaké roky, môže si hovoriť, že keď som bol mladý, aký som bol chudý. Alebo aké som mal háro na hlave. Alebo ja neviem čo. A to už je ale minulosť. A ešte aj tá minulosť, aj keď bola dobrá, ho môže frustrovať. A môže ho dávať dole. Preto neoplatí sa žiť v minulosti. Alebo ja neviem, že taký rok, ako som mal 2015, že toľko peňazí som zarobil, že to už sa nikdy nezopakuje. Čo z toho? Keď už to bolo 2015, už bolo, žijeme 21, zabudni na to, prebuď sa zo sna, dávno to vyhod zo svojej hlavy, to už bolo. Dôležitý je dnešok a zajtrajšok. A presne toto hovorí apoštol Pavol a hovorí, že práve preto všetci, ktorí sme dokonali, takto zmýšľajme.
A nie náhodou hovorí aj písmo, že keby aj 7-krát padol spravodlivý, vždycky znovu sa postaví, pretože je, není dôležité to, čo sa udialo. Človek môže zažiť aj pády. Není dôležité to, čo sa udialo. Dôležité je to, ako dneska ideš a chodíš s Bohom. Či dneska máš otvorený prameň, či si otvoril koridor medzi nebom a medzi zemou, aby Svätý Duch sa ťa mohol dotknúť, aby Božie slovo mohlo padať na tvoj život, aby Božia prítomnosť sa ťa dotýkala, aby si mal vedenie Svätým Duchom. To je úloha človeka, toto udržať a žiť v takomto stave, žiť v takomto spoločenstve s Bohom, pretože vtedy vieme žiť dokonalý život a žijeme v dokonalosti. A možno, keď sa na to pozrieme späť, tak povieme si, že ako som mohol tak žiť, ako som mohol robiť také chyby, ale vzhľadom na dnešok ten život je dokonalý. A keď sa pozrieš zase do budúcnosti, keby si mohol vidieť svoj život, možno by si povedal, že to je dokonalý život, ktorý budem žiť, ale iba vtedy, ak naplníš tieto podmienky a stále budeš chodiť s Bohom a chodiť v jeho blízkosti, v jeho prítomnosti, stále o toto sa budeš snažiť, aby Božie kráľovstvo s tebou jednalo, lebo to je jediný zdroj života v dokonalosti. A tá dokonalosť to ani není sám život, tá dokonalosť je Boh, Božia prítomnosť a jeho práca v tvojom živote. To vytvára dokonalosť. Amen. To nie je vo vonkajších okolnostiach, to nie je v tom, čo si zažil, to není v tom, koľko máš peňazí na účte, není to v tom, že mal si taký mimoriadne proste silný zážitok, nejaký proste niečo sa ti podarilo, že to bolo úplne dokonalé. To je proste úplne niekde inde. Celé je to úplne niekde inde. A práve preto, že ľudia tomuto nerozumejú, majú falošné predstavy o živote, majú falošnú predstavu o tom, ako sa žije dokonalý život, ako sa vytvára dokonalý život. A veľakrát je to tak, že ľudia si vysnívajú dokonalý život, ale môžu byť úplne mimo. Pretože viete, že písmo hovorí, že čo oko nevidelo, ucho nepočulo a čo na srdce človeka nikdy nevstúpilo, čo všetko Boh prihotovil pre tých, ktorí ho milujú. Teda veci, ktoré pre nás Boh pripravil, to sú veci, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou ani si o nich nerozmýšľal. Úplne iné ako to, čo si si vysníval a ako si si predstavoval, že bude vyzerať tvoj život. Úplne ináč, určite 100%, to je úplne ináč, ako si si to predstavoval, keď si nepoznal Krista. To je 100%, že úplne iný je dokonalý život, ako si o ňom rozmýšľal, keď si mal 15, 16, 17 a tak ďalej. Úplne niečo iné. A s najväčšou pravdepodobnosťou, ak si nepoznal Boha, ani si to nemohol trafiť, ako to je. Pretože Božie myšlienky sú úplne iné. Proste iným spôsobom Boh rozmýšľa o človeku. Preto naša úloha je, aby stále sme žili tak, aby si sa načahoval po Kristovi a aby zachovali sme dobré, silné, autentické spoločenstvo s Bohom. Aj ty, aj ja. Amen. Povedz, ďaká Bohu za spoločenstvo so Svätým Duchom skrze Ježiša Krista. Amen. A pozrime, čo nám o tom hovorí apoštol Pavol ďalej. Poďme do listu Židom. Toto je celkom zaujímavé. V liste Židom máme niekoľko miest, kde hovorí Božie slovo o tomto dokonalom živote. Halleluja. A hovorí nám, toto je celkom zaujímavé, list Židom, 5. kapitola, môžeme nájsť a pôjdeme až do 6. Na konci 5. kapitoly začneme čítať. Apoštol Pavol aj tu hovorí o dokonalom živote a hovorí celkom zaujímavým spôsobom. Veľmi podobne, ako to hovoril aj vo Filipanom. A hovorí od 12. verša, hovorí, namiesto toho, čo už by ste sami mali byť učiteľmi na toľký čas, zase potrebujete, aby vás niekto učil prvkom počiatku výrokov Božích a stali ste sa potrebnými mlieka a nie tvrdého pokrmu. Ale každý, kto má účasť na mlieku, je neskúsený v slove spravodlivosti, lebo je nedospelý, ale dospelých pokrmom je tvrdý pokrm tých, ktorí pre zvyklosť majú vycvičené zmyslové ústroje a tak spôsobné posúdiť, čo je zlé a čo je dobré. Preto zanechajúc počiatky učenia o Kristovi, nezme sa k dokonalosti. Vidíš, zase tu hovorí, že niečo je treba zanechať, treba sa odpútať od vecí, ktoré boli kedysi, ktoré boli na počiatku, je možné na nich stávať, ale nie je možné chcieť stále žiť tam, kde si bol kedysi, je treba sa posunúť ďalej. Hovorí, zanechaj a nes sa k dokonalosti. Povedz, zanechám, aby som išiel k dokonalosti.
Teda určite sú veci, ktoré musíš zanechať, aby tvoj život sa posúval k dokonalosti. Aby si išiel ďalej. Je treba niečo zanechať. A hovorí, ide ďalej, zanechajúc počiatky učenia o Kristu, nesme sa k dokonalosti a neklaďme zase základu pokánia z mŕtvych skutkov a viery v Boha a učenia o omývaniach, o skladaní rúk, o zmŕtvych staní mŕtvych, o večnom súde a urobíme aj to, keď len dovolí Boh, lebo je nemožné tých, ktorí už raz boli osvietení a ochutnali nebeského daru a stali sa účastnými Svätého Ducha a ochutnali dobré slovo Božie a rôzne moci budúceho veku, keby odpadli, zase ich obnoviť ku pokániu, ktorí sebe znova križujú Syna Božieho a vystavujú ho potupne na odiel. Lebo zem, ktorá pije dáž, ktorý často prichádza na ňu a plodí rastlinu vhodnú pre tých, pre ktorých sa obrába, berie podiel na požehnaní od Boha. Ale tá, ktorá rodí trnie a bodľač, je nesúca a je blízka zlorečenstva, ktorej koniec je, aby bola spálená. A my máme veľmi radi požehnanie a vidíš, že Božie slovo hovorí, že ako mať účasť na Božom požehnaní. Treba sa starať o to, aby náš život vniesol ovocie pre Božie kráľovstvo. Aby to, že Boh s tebou jedná, aby to nieslo ovocie. Pretože ten najväčší problém, prečo ľudia vypadávajú z toho dokonalého života, aj keď dobré a dokonalé dary prichádzajú od Boha, je práve preto, pretože príde do nejakého bodu, kedy si povie, že ja už som spokojný. Proste už som toľko toho zažil, toľko som už toho pre Pána spravil, že ja už aj keby som takto ostal, tak som úplne v poriadku. A to je najväčší omyl, aký môže byť. V živote s Bohom nikdy nemôžeš prísť do bodu, kedy veci zastanú, pretože v tú chvíľu nastáva problém. Teraz napríklad rastie ovocie na stromoch, ja na záhrade mám pár ovocných stromov a mám tam takú jabloň a som ju celú otrhal, nechal som tam iba pár jablok a totálne začali rásť. A jedno jablko, strašne som si obľúbil. Nie, že by som ho jedol, ale iba pohľadom som si ho obľúbil. Každý deň som chodil na záhradu, díval som sa naň a kochal som sa a stále bolo väčšie a väčšie a zdalo sa mi úplne dokonalé. A teraz bol som pár dní preč a prišiel som na záhradu, vidím, že z tretiny začalo hniť a je po dokonalosti. Teda je jedno, že bol si dokonalý včera alebo predvčerom. Ak nie si dneska a Boh s tebou nejedná a nie si dokonalý, máš problém. Neviem, či si to uvedomuješ. Máš problém. Ja som to jablko miloval, kým bolo dokonalé. A už zhnitek, kto by ho chcel. Už ani dívať sa mi na nechcel, som ho otrhol a zahodil, aby nekazilo ešte aj ostatné. A to je, ľudský život je veľmi podobný. Proste nestačí to, to je dobré, čo si zažil v minulosti, ale je dôležité, aby Boh s tebou jednal dneska, aby si stále zostával v dokonalosti. A ono ešte nebolo zrelé. Samozrejme, to jablko ešte nebolo zrelé, ale bolo v procese, vyvíjalo sa a bolo dokonalé vzhľadom na proces. Ale keďže prišla hniloba, proces zastal a ešte dokonca začal sa opačný proces, bolo po ňom. Zobral som ho, hodil do potoka a viac ma nezaujíma. Predstav si, že tvoj život je dôležité, aby stále bol formovaný Bohom. Preto hovorí apoštol Pavol, aj týmto ľuďom hovorí, že vy už ste mali byť ľuďmi, ktorí iným ľuďom slúžia. Mali ste byť ľuďmi, ktorí iných ľudí vedú v Božom kráľovstve. Mali ste byť ľuďmi, ktorí iných vyučujú, ktorí im pomáhajú, aby sa stali učeníkmi, lebo niektorí ľudia idú a sú súčasťou našej misie s Ramom a niektorí ľudia osobne evangelizujú. A zase je dôležité, aby boli ľudia, ktorí sa modlia, ktorí sa postia, pretože to je celé jedna tímová práca, ale je dôležité, aby si vedel, že dovoluješ Bohu, aby ťa posúval ďalej. A je dôležité, aby v tebe povstávali tieto sväté túžby, pretože keď Boh s tebou jedná, Božia prítomnosť s tebou jedná, Boh ti nikdy nepovie, že no dobre, môj maličký, že to je dobre, že len buď takto ďalej. Proste Boh nejedná s nikým takýmto spôsobom. Toto v Biblii vôbec nenájdeš. Ale Boh sa ťa dotkne
aby tvoj život išiel ďalej, aby si mal víziu pre budúcnosť, aby si mal víziu pre zajtrajší deň, aby si mal zjavenie pre dnešný deň, aby si mal víziu pre prichádzajúce obdobia, aby išiel si stále ďalej a to ťa udržuje v tom procese dokonalosti a práve tento kanál musíš stále zachovávať čistý a vybudovať ho do takej miery, ten kanál medzi tebou a medzi nebom, aby stále mohol Boh na teba vplývať. Aby to neostalo tak, že ostaneš otrhnutý, pretože znovu to poviem, aj prirodzený život, proste rôzne bremená, starosti, všetky tieto veci, presne toto chce nepriateľ urobiť, aby zadubil, aby nejakým spôsobom upchal to potrubie medzi tebou a medzi nebom, aby to prestalo fungovať, aby prestala fungovať duchovná výživa, aby nebola Božia prítomnosť, aby si sa nedostal k pomazaniu, aby nemal si zjavenie z Božieho slova, aby si prestal chápať veci. Aby si sa zaoberal iba tým, čo je tu na zemi a vecami, ktoré sú tu na, aby si nehľadel na hviezdy, na nebeskú slávu, na oblohu, aby si nerozmýšľal o veciach, ktoré Boh pre teba prihotovil. A presne toto spôsobí, že zastane tvoj duchovný rast a tvoj duchovný vývin. Zastaneš niekde uprostred cesty. A aj keď nechcem, aby to znelo veľmi cynicky, ale môže sa stať to, čo občas sa ľuďom stane, aj duchovný potrat ľudia môžu zažiť. Keď existuje prirodzený fyzický, môžu potratiť aj duchovným spôsobom, že veci, ktoré sa v nich začali vyvíjať, práca, ktorú Svätý Duch tebe robil, to, že rástla tvoja viera, to, že boli veci, ktoré Boh položil do tvojho srdca a začali sa vyvíjať určitým spôsobom, tak ako prirodzene ľudia môžu potratiť, aj duchovne môžu potratiť. A niekde uprostred cesty sa to stane. Dokonca prorok Izajáš presne o tomto hovorí, že není sila na pôrod. Presne o tomto hovorí, že nastane proste duchovný potrat, ľudia duchovne potratia veci, ktoré v sebe nosili, ktoré Boh položil do ich vnútra, aby sa udiali. A ten dôvod je väčšinou práve v tom, že niečo prestane dobre fungovať, dieťa prestane byť dobre vyživované a tak ďalej. Niečo, niekde sa to proste pokazí v tom procese a už to vypadne z dokonalosti a nastáva problém. V duchovnom živote sa môžu udiať tieto veci, práve preto hovorí aj apoštol Pavol, že na to, čo je za mnou, zabúdam a musím sa hnať stále dopredu. Hovorí, že takisto hovorí aj tuná, že zanechajte to, čo bolo na počiatku, pretože niektorí ľudia stále sú tam, stále chcú, aby Boh sa ich dotýkal tak, ako na počiatku. Ale Boh s tebou chce mať iný vzťah, ako mal s tebou na počiatku. Stále si Božie dieťa, ale chce mať s tebou úplne iný vzťah. Úplne inými vecami chce sa s tebou zaoberať. Chce ťa posúvať ďalej. Nechce, aby si ostal stále v tých istých veciach. To je naša predstava a väčšinou je to tak, že to je problém, že keď niekto stále sa zaoberá len sebou, prestane byť orientovaný proste na to, kam kráča, ale zaoberá sa sebou, to je problém. Ja napríklad, minule boli sme na turistike a predtým jeden brat ma vytiahol na to miesto, kde sme išli. A prvýkrát, keď som prišiel domov, 3 dní som sa dával dohromady. Nič som nevedel, iba som ležal, díval som sa do stropu, išiel som sa najesť, osprchovať, spravil som najnutnejšie veci a zase som si nahol a díval som sa do stropu. Tak som si povedal, že nie, že to je proste, to je taký hnus, že na druhý týždeň ideme znovu. Tak sme išli znovu a už to bolo ľahšie. A teraz sme išli tretíkrát a išli sme s Paťom teraz. A už keď som prišiel domov, kľudne by som išiel znovu. A presne tak to je, že keď si orientovaný na cieľ, nie si orientovaný na to, že čo robíš, ako dlho to robíš, nikdy nezastaneš. Napríklad beh je presne o tomto, alebo keď ľudia športujú, je to veľmi dobré, pretože v športe máš cieľ. Napríklad beh, Biblia častokrát používa, aj apoštol Pavol, tam, kde sme čítali, hovorí o behu. A beh je o tom, že vôbec to je úplne jedno, keď niekto povie, že niekto napríklad, ja neviem, bežia, sú preteky a on beží a 5 metrov pred koncom sa potkne a spadne. A darmo povie, že ale skutočný víťaz som ja, lebo ja som bežal celú tú trať prvý, až na konci som sa potkol, až tedy si ma predbehol. To nikoho nezaujíma. A musíš vedieť, že to je jedno, ako si išiel v minulosti. Je to jedno, či ešte včera si dobre chodil s Bohom. Dôležitý je dnešok a je dôležité, aby si dobehol do konca. Amen. Dôležité je, aby si dobehol až do konca. Amen. Povedz, dobehnem až do konca. Amen.
A možno niekto povie, že ale to je tvrdá reč. Ale to je realita, to je skutočnosť. To je úplná skutočnosť. Proste to nikoho nezaujíma, čo sa stalo počas toho. Niekto povie, že ale to si nikto neváži, že ja som 95% odbehol ako prvý. Nie, nikto si to neváži. Je to pravda. Pretože každého zaujíma ten, ktorý pretrhol cieľovú pásku. Nie ten, kto najlepšie bežal 98%. Ten, kto dobehol do 100% a dobehol prvý. A to je obrovské klamstvo, a keď niekto sa sústreďuje proste na to, čo on robí, ako strašne to robí a není orientovaný na cieľ, má veľký problém. Pretože keď športuješ, naučíš sa jednu vec, že je to jedno, že či ťa to v tú chvíľu bolí, je to jedno, ako sa cítiš, proste keď v hlave máš cieľ a ideš za ním a naučíš sa to, tak prídeš na to, že ťa to bolí a že nevládzeš, to je iba pocit. Ale vieš ísť stále ďalej. A stále pokračuješ ďalej, až kým neprídeš do cieľa, lebo to uspokojenie je v tom, že si došiel do cieľa. Ja napríklad, nikdy som to nemal rád, keď manželka ma vybrala vonku, že poďme do lesa len tak sa prejsť. Nikdy som to nemal rád, lebo ja musím mať cieľ. Lebo keď povieš, že poďme sa len tak prejsť, tak už za 5 minút sa mi nechce a chcem ísť späť. Proste som taký, možno vy nie, ale ja som taký. Alebo za 10 minút už mám toho plné zuby. A keď mám cieľ, tak ten cieľ ma strašne energizuje. A nebaví ma ísť späť, kým ten cieľ nenaplním. A dáš o mnoho väčší výkon proste. Nezaoberáš sa tým, že ako sa cítiš, či sa ti chce, nechce. Sústredenie na cieľ ťa brutálne energizuje a proste naplňa ťa stále niečím a prídeš na to, že máš o mnoho väčšie rezervy, ako si si myslel. A keď nemáš cieľ, tak povieš si za chvíľu, že ja tlačí ma topánka, a ja neviem, málo som sa najedol, alebo moc som sa najedol a proste furt nájdeš nejaký dôvod. A keď máš pred sebou cieľ, ideš a proste to videnie toho cieľa a jeho dosiahnutie ťa tak ženie dopredu, že prekonáš sám seba. A to je veľmi dôležité v duchovnom živote, preto tieto obrazy Biblia používa a hovorí preto o dokonalosti, aby my sme boli dokonalí, pretože dokonalosť je to, že prídeš až do cieľa. V tom je dokonalosť. A keď si na ceste do cieľa, tak si dokonalý, ideš, pokračuješ ďalej a ďalej a ďalej, ale je dôležité, aby si tam zostal. Amen. Pozrite, čo hovorí Božie slovo ďalej. Je jeden veľmi zaujímavý príbeh a preto som sa rozhodol. Mal som dve veci, ktorými sa ma Boh dotkol, aby som ešte pokračoval ďalej. Toto je jedna z nich. Jedno ráno som sa zobudil a bol som plný tohto príbehu. Niekedy mi to urobí Svätý Duch. Ráno som sa zobudil a proste bolo to tak, že bol som toho plný. Tak som si to našiel v Biblii, prečítal som si to a tak ďalej. A zase hovorí o dokonalosti. Nájdi Matúš 19. Je to príbeh o bohatom mládencovi. 19. kapitola, 16 až 24. A Boha bol istý človek a pristúpil k nemu a povedal: dobrý učiteľu, čo dobrého mám činiť, aby som mal večný život? A on mu povedal: čo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. A ak chceš vojsť do života, zachovaj prikázania. A povedal mu, ktoré? A Ježiš riekol: nezabiješ, nescudzoložíš, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, cti svojho otca a svoju mať a budeš milovať svojho blížneho ako samého seba. A na tomu odpovedal mládenec: to všetko som zachoval od svojej mladosti, čo mi ešte chýba, teraz počúvaj. A Ježiš mu povedal: ak chceš byť dokonalý. Povedz, ak chceš byť dokonalý. Amen. Ak chceš byť dokonalý, choď, predaj svoj majetok, daj chudobným a budeš mať poklad v nebi a poď a nasleduj ma. A keď to počul mládenec, to slovo, odišiel zarmútený, lebo mal mnoho majetku. A ešte môžeme aj ďalej. A Ježiš povedal svojim učeníkom: amen vám hovorím, že bohatý ťažko vojde do nebeského kráľovstva. A zase vám hovorím, že ľahšie je veľblúdový vojsť cez ihelné ucho, než bohatému vojsť do kráľovstva Božieho. Amen. Príbeh je veľmi zaujímavý a niekto môže povedať, že áno, presne tak to je a ja tomu verím, že ak chcem byť skutočne slobodný, tak musím žiť úplne bez majetku a bez peňazí. Máš pravdu, že ak chceš byť dokonalý bezdomovec, žij bez majetku a bez peňazí. Budeš dokonalý, ale bezdomovec. Dokonalý bezdomovec.
Lebo tu vôbec není podstata to, že dokonalý je ten, kto nemá majetok. To je veľmi veľká ilúzia. A toto hovoria ľudia, ktorí sú neschopní na to, aby získavali majetok. Ale normálni, zdraví, triezvo rozmýšľajúci ľudia v žiadnom prípade nemôžu rozmýšľať týmto spôsobom. A aj v tomto príbehu podstata je niekde inde. Tu nebol problém to, že Ježiš by každému hovoril, ako sa má stať dokonalým. To není návod pre každého. Príbeh je niekde úplne inde. Pretože človek, mladý človek, mal správne túžby a žil, formálne žil úplne v poriadku a prišiel za Ježišom a cítil, že jeho život by mal byť niekde ďalej, jeho život nebol dokonalý a vedel, že je niečo viacej, ale nevedel, ako to získať. Preto išiel za Ježišom a hovorí, páne, ako môžem obdržať večný život? A Ježiš mu hovorí prikázania. A on hovorí, že to všetko som zachoval od svojej mladosti. Teda on žil úplne v poriadku, podľa tých všeobecných noriem, žil úplne v poriadku. Teda bol priemerný. Vedeli by sme povedať, že bol priemerný. Ale bolo niečo, čo chýbalo v jeho živote k tomu, aby bol dokonaný. A to je práve ten problém, že my veľakrát nehľadíme na Boha, nehľadíme na to, ako Boh s nami jedná. Porovnávame sa napríklad, či ako kresťan žijem tak, ako žije väčšina ľudí v cirkvi. A musím vám povedať, že toto je jeden veľký problém. Pretože ak si učeník, nasleduješ majstra. A pre tvojim obrazom je majster. Nie tvoj brat alebo tvoja sestra, ktorý je vedľa teba. Pri všetkej úcte a láske ja mám veľmi rád kresťanov. Napríklad aj našich politikov, ktorí sú kresťania, si vážim ako bratov, ako politikov nie, ale ako bratov si ich vážim. Pretože sú to kresťania, sú znovuzrodení, sú Božie deti, milujem ich ako kresťanov, ale s politikmi s nimi, ako s politikmi s nimi nesúhlasím. Je to tak. A to neznamená teraz, že za to, že sú kresťania, musím padať na zadok z toho, ako vládnu. Ale mám ich rád ako kresťanov, mnohých z nich poznám a absolútne ich rešpektujem ako bratov. A to neznamená, že každý kresťan, iba za to, že je kresťan, automaticky má pravdu. Ja mám iné postoje, iné myšlienky, iné hodnoty v mnohých veciach. A to mi nebráni v tom, aby som ich mal rád, aby som voči ním mal rešpekt a tak ďalej. Ale môžem mať iné názory. A preto to môže mať, pretože pre mňa není normou proste život iného kresťana. Neviem ako pre teba, ale napríklad Roba mám veľmi rád, poznám ho veľa rokov, ale jeho život není pre mňa normou. Jara poznám takisto veľa rokov, priviedol som ho k pánovi, alebo už bol kresťan, ale ku krstu Svätým Duchom. A mám ho rád, poznám ho veľa rokov, ale jeho život není pre mňa normou. Takisto môj život nemôže byť normou pre teba, pretože my nasledujeme majstra. Takže tento človek formálne bol v poriadku. On bol, bol priemerná vzorka. Ale on cítil, že ho to neuspokojuje. Sám prišiel s tým, že páne, čo mám robiť, pretože viem, že musí byť niečo viac a ja hľadám niečo viac. A Ježiš mu hovorí, choď a predaj majetok, ak chceš byť dokonalý, choď a predaj všetok svoj majetok a daj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. Pretože s najväčšou pravdepodobnosťou to bolo tak, že tento mladý človek s najväčšou pravdepodobnosťou bohatstvo, ktoré mal, zdedil. A jeho miesto toho, aby to vyformovalo, nezískal ho vierou, nezískal ho chodením s Bohom, zdedil ho. A není problém, keď niekto zdedí majetok. Ani to není problém. Ale v jeho prípade jeho to tak infantilizovalo a tak ho to obmedzovalo, že jemu to bolo na škodu. Preto mu Ježiš hovorí, že choď, predaj, čo máš, daj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach, pretože jemu to bránilo v tom, aby sa stal tým, kým sa má stať. Aby chodil s Bohom tak, ako mal chodiť. Ten majetok nebol problém vo všeobecnosti. A znovu poviem, že pokiaľ by sme skúmali priemernú vzorku, on bol úplne v poriadku. Problém bol, že nechodil v dokonalosti pred Bohom. Nerobil, než nemal spoločenstvo s Bohom, ktoré by ho formovalo a posúvalo ďalej. A neviem, či si to uvedomujete, tento príbeh je obrovsky silný a práve to, čo mu Ježiš povedal, ak chceš byť dokonalý, choď, predaj majetok. A s najväčšou pravdepodobnosťou každý z nás má niečo, čo ti bráni v tom a musíš priznať to v spoločenstve s Bohom, čo to je,
čo ti bráni v tom, aby si bol v dokonalosti, pretože stále je treba sa posúvať ďalej. A je možné, že niekde, tak ako, ja neviem, medzi matkou a medzi plodom v jej vnútri, dieťa je vyživované cez pupočnú šnúru, presne tak my cez Svätého Ducha a cez Božie slovo sme vyživovaní Bohom. A pravdepodobne niekde sa tam proste je trochu upchaté to potrubie. Možno, ak cítiš, že si vypadol z cesty dokonalosti, tá pupočná šnúra niekde možno je zalomená, alebo proste sa zauzlila, alebo niečo. Možno to nefunguje tak, ako má a musíš prísť na to, že čo je treba spraviť na to, aby si išiel ďalej. Aby Boh s tebou mohol jednať, aby si išiel ďalej. Pretože musím ti povedať, že ak by všetko bolo v poriadku, tak by si bol tam, kde máš byť. A bol by si úplne šťastný a spokojný. Bol by si tam, kde máš byť. A práve preto, že nie si, tak niečo s najväčšou pravdepodobnosťou musíš opustiť. Pretože ináč samovolne by si sa tam dostal prirodzeným vývojom. Ale ak cítiš napríklad, že tvoj duchovný život, k čomu ťa Boh povolal a tak ďalej, už malo byť niekde úplne inde, tak niekde nastal problém. A aj tento mladý muž to hľadal. Išiel k Ježišovi a hovorí, páne, čo mám urobiť, aby som držal večný život? A keď Ježiš vymenoval prikázania, on bol Žid, bol zo židovského prostredia, pre nich desatoro bolo alfa a omega, preto vymenoval 10 Božích prikázaní, aby zistil, ako na tom je, či sa nemusí vôbec obrátiť na to, že tam, aby začal. Ale prišiel na to, že nie, že je to v poriadku, on žil ako priemerný kresťan. A práve preto Ježiš s ním začal jednať osobne, pretože tie formálne veci, ktoré pre všetkých sú rovnaké, to je iba jedna časť duchovného života. Sú veci, ktoré sú medzi tebou a medzi Bohom, ktoré nemusia byť problémom v živote ostatných ľudí. A v tvojom živote predsa to môže byť veľká prekážka. Napríklad ja vám poviem, že ja vidím, že jedno obrovské obmedzenie je, jedna z najväčších prekážok je lenivosť. Duchovná lenivosť. Koľkokrát proste s ľuďmi, ktorí už nasledujú pána, proste sadneš, rozprávaš, príde s tým, že má proste obrovské boje, nejaký problém vo svojom živote a väčšina tých ľudí vie, čo má urobiť, len sa mu nechce. Spýtaš sa ho, dal si ráno duchovnú výzbroj? Hovorí, no mal by som, nedal. Čokoľvek proste povieš, že vedel som, že mi to asi povieš, ale neurobil som to. A tak ďalej. To je jeden z najväčších problémov, ktorý ľudia majú. A musím vám povedať niečo, proste, čo je veľmi tragické, čo možná, že si neuvedomujeme, preto je dôležité, aby som vás provokoval. Aby som bol agent provokatér teraz. Je niečo, proste, je v tom kus ale tragédie, pretože neviem, či si to uvedomuješ, že je to tak, že keby teraz sme sa zaťali a rozhodli, že ideme všetko preto spraviť, aby svoj život sme dostali do dokonalosti, aby sme sa dostali do toho prúdu, v ktorom Boh s nami jedná a nepretržite s nami jedná, tak ti poviem, že o týždeň máme prebudenie. To ani není, že o mesiac, o rok. No, dostaň z hlavy proste tieto obrazy. To diabol presne tieto obrazy dáva životom do ruky. Biblia čo hovorí? Každý, kto prosí, berie. Kto hľadá, nachádza. Kto búcha, tomu sa otvorí. To není o tom, že teraz roky tvrdej práce, odriekania, každodenných pôstov a tak ďalej. No len my si tak predstavujeme, že to je, aby sme sami seba ospravedlnili. Tak to vôbec není. To je o tom, že sa trošku zapreš. Ani nie veľa, ale trochu. Ale je pravda, že keď niekto vypadne z týchto vecí, aj tá trocha pre ňu môže byť veľmi bolestivá. Ja minule som počúval Joyce Meyer, mala nejaké dve kázne o viere, tak som ich vypočul. A hovorí, predstav si, mala 70 rokov alebo 71, keď začala chodiť do posilovne. 71-ročná. Povie, že fú, ešte mám 30 rokov čas. Ďaká Bohu. To je otázka, či to tak je, alebo nie. A hovorí, že na začiatku aj 3 kilo účinku, keď s ňou mala cvičiť, tak to je obrovský problém. A teraz hovorí, že 10, 15 kilo a 20 kilo a len tak ani nevie. A cvičí s tým, ale na začiatku aj s 2-3 kilovou, iba keď mala cvičiť, všetko ju bolelo.
Lebo je to tak, keď máš niečo rozhýbať, všetko ťa bolí, aj keď iným je to na smiech, ale všetko ťa bolí, lebo si myslíš proste, že to je nadľudský výkon. Ale to iba raz, jedenkrát, dvakrát, na tretíkrát už ani nevieš, že to robíš možno, alebo cítiš, že je to o polovicu ľahšie. A po týždni, po dvoch ani nevieš, že to robíš. A problém je, že diabol veľmi oklame ľudí, pretože napríklad modlitebný život, aby bol dobrý modlitebný život, to není o tom, že stále musí rásť množstvo a ten výkon, vôbec to tak není. Tam ide o to, že sa musíš dostať do toho prúdu, aby Boh s tebou mohol jednať. Cez Božie slovo, cez modlitbu. A ani v aute to tak není, že aby išlo, stále musíš mať nohu na podlahe. Proste občas trochu stlačíš pedál. Niekto napríklad možno má také dobré auto, že ani nikdy nestlačil na podlahu pedál. Alebo možno tak pomaly jazdí. Ale keď si aj stlačil pedál na podlahu, tak iba na chvíľu a potom ho dáš dole a už stačí ísť na pol plynu a tá rýchlosť sa udržuje. Iba na chvíľu treba stlačiť pedál až na podlahu, lebo by si zničil auto, zničil by si motor a tak ďalej. Tam vôbec o to nejde, že teraz, že keď chcem, že strašne, strašne veľa energie ma to bude stáť. A niekto sa spýta, že ja mám tak náročný život, že kde mám na to zobrať energiu? Prečítaj si Izajáš. Tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novú silu. Bežia, nezomdlievajú, znášajú sa na krídlach ako orli. Nemusíš nič robiť, čakaj na Hospodina. Choď do Božej prítomnosti, Boh ťa obnoví a získaš silu. Nie je o tom, že stále ešte v robote musím dreť, v cirkvi musím dreť, k Bohu musím dreť, aby som sa dostal. To sú klamstvá, ktoré diabol dá ľuďom. Práve preto, aby odrezal ľudí z toho spoločenstva s Bohom, v ktorom vieme chodiť v dokonalosti. Práve preto to robí. Práve presne toto je jeho dôvod, preto toto robí, aby ťa odtiaľ vytlačil, aby tým si myslel, že sa to nedá. Ale veci sú veľmi, veľmi, veľmi jednoduchým spôsobom fungujú. Veľmi jednoduché. Proste možno by si sa rozhodol, tak dneska sa trošku pripreš večer, zajtra sa trochu zapreš, v útorok sa trochu zapreš a už v stredu cítiš, že samota ťa to ťahá, aby si išiel do Božej prítomnosti. A potom už možno ani nechceš žiť bez toho, lebo si povieš, že prečo som bol taký hlúpy a nerobil som to tak dlho. Lebo tak to je. Väčšinou to tak je, že ľudia takto žijú a rozmýšľajú. A Boh je pripravený jednať s ľudským životom, s tebou, so mnou. Poďme ďalej, mám ešte pár veršov. Nie veľa, ale pár ešte mám. Nájdime Židom 13. Tu tiež hovorí o dokonalosti a hovorí, že modlitba je to, čo formuje náš život v dokonalosti. Hovorí od 18. verša v 13. kapitole. Modlite sa za nás, lebo sme si istí toho, že máme dobré svedomie a chcúc vo všetkom sa správne chovať. A ešte tým viacej prosím, že by ste to robili, aby som vám bol skôr prinavrátený. A Boh pokoja, ktorý vyviedol toho veľkého pastiera oviec z mŕtvych na základe krvi večnej zmluvy nášho pána Ježiša Krista, nech vás ráči učiniť dokonalými v každom skutku dobrom, aby ste činili jeho vôľu, pôsobiac vo vás to, čo je ľúbe pred jeho tvárou skrze Ježiša Krista, ktorému sláva až na veky vekov. Amen. Dokonalý skutok. Dokonalosť je v tom, že žijeme pre Pána. A toto v nás vie oslobodiť iba Božie slovo a Svätý Duch, nikto iný. Božia prítomnosť ťa v tom vie oslobodiť. A Boh, keď s tebou pracuje, to sa nedá, proste my nie sme schopní tieto veci vytvoriť sami, ale keď si s Bohom, máš s ním spoločenstvo, jedná s tebou. Napríklad Jakub hovorí, nemáme často ani prečítať v prvej kapitole, hovorí, že nemilte sa, len každý dobrý a dokonalý dar prichádza z nebies od Otca svetiel. A skutočne v spoločenstve s Bohom prichádzajú tieto dary. Proste sláva, posvetenie, viera, radosť, pomazanie, spravodlivosť, zjavenie, povolanie, pomazanie pre službu, dary Svätého Ducha a x ďalej ďalších darov, ktoré Božie slovo hovorí. To sú skutočne dokonalé dary, ktoré náš život posúvajú v dokonalosti, ktoré tvoj život posúvajú v dokonalosti. Amen. Aby sme žili pre Pána, aby si žil pre Pána, aby si žil pre Božie kráľovstvo, aby Boh nás mohol použiť. A ja vám poviem, že najdôležitejšie je, aby si dovolil,
aby tie obrazy, ktoré kedysi Svätý Duch vložil do tvojho srdca, lebo ja som presvedčený, že mnohí z nás mali rôzne obrazy, sme mali vo svojom srdci. A ja niektoré obrazy, ktoré Boh dal do môjho srdca, niektoré vízie stratil som, ale vďaka Bohu Svätý Duch ich vo mne po rokoch obnovil. Ale boli niektoré veci, ktoré na veľa rokov som stratil. A poviem vám, že prečo je to tak dôležité, napríklad teraz máme túto službu s Ramom, a ja vám poviem, že je dôležité, aby postali rôzni pastori, vedúci, služobníci a aby boli ľudia, ktorí sa odhodlajú viesť skupinu, ja neviem, 7, 10 ľudí a tá skupina sa znásobí a tak ďalej. Pretože keď žiješ v dokonalosti, proste ruka Božia Pánova ruka je na tebe a Boh ťa bude formovať, bude ťa používať, bude ťa posúvať ďalej a tak ďalej. Rôzni evanjelisti, aby postali ľudia, ktorí idú a vytvoria vzťahy s tými novobrátenými ľuďmi, aby im pomohli zakoreniť sa v cirkvi, aby tu našli proste zázemie, aby tu našli duchovný domov a tak ďalej. Sú rôzne potreby, ktoré sú. A v tom procese dokonalosti presne o toto ide. Tu vidíš, že nech vás učiní dokonalými v každom dobrom skutku. Toto sú tie veci, v ktorých Boh nás chce používať, ktorých teba Boh chce používať, lebo to nie je práca jedného človeka. My len spoločne vieme mať veľkú budúcnosť. My len spoločne vieme mať veľkú budúcnosť. Vidíte, ja neviem, v skutočnosti v armáde neexistujú takí ľudia ako Rambo. To je proste film. To je dobrodružný film. Ale v armáde aj v špeciálnych komandách proste vytvárajú týmy a v každom týme musí byť minimálne 5-7 ľudí. A musia byť absolútne zohratí a každý má inú úlohu, aby tie stratégie, ako obsadzovať budovy a ďalšie veci, aby fungovali, aby vedeli robiť tú prepadovú úlohu a tak ďalej. Neexistuje to, že jeden superhrdina, ktorý urobí všetko. Kapitán Amerika napríklad. Alebo ja neviem kto. Batman. Ja nemám rád tieto sci-fi filmy, nemám rád Avengerov, nič mi to nehovorí, teda môžem si s nich robiť aj srandu. Spider-Man napríklad. Neexistuje jeden superhrdina. To je zase problém, že my máme falošnú predstavu, pretože veľakrát si myslíme, že čakajú ľudia to, že na nich zostúpi proste také povolanie a také pomazanie, že z neho sa stane Spider-Man. Batman, netopierý muž, pavúči muž, ja neviem, žabacia žena, ja neviem čo všetko, čo by chceli byť, hadia žena. Toto neexistuje. To sú falošné predstavy a preto veľakrát nerozumieme Bohu, čo Boh od nás chce, lebo máme zle nastavené predstavy. Ale vidíš, že Boh chce v tebe pôsobiť veci, aby si bol dokonalý v skutku. Aby sme vedeli robiť veci, ktoré posúvajú Božiu prácu a Božie dielo dopredu. A poviem vám, že to je jeden z vrcholov dokonalosti, keď jedného človeka privedeš k znovuzrodeniu a jeho život sa skutočne zmení. V tom období, keď v tomto žiješ, ti poviem, že aj sám seba vnímaš tak, že chodíš v dokonalosti. A nemôžeš tam ostať, lebo aj s tebou Boh chce možno jednať, aby na budúce nie jedného, ale možno piatich, možno desiatich, aby si priviedol. Alebo možno zase aj len jedného, ale zase musíš ísť ďalej, lebo tieto veci sa stratia. Napríklad položíš na niekoho ruky, človek je uzdravený, to je obrovská vec. Ale nemôže to byť v minulosti, je dôležité, aby to pokračoval aj v prítomnosti a tak ďalej, aby Boh stále s nami jednal, aby sme boli dokonalí v skutku. Potom zase hovorí Jakub, že kto nazrel v dokonalý zákon slobody a zotrval pri tom, to je skutočný dospelý muž a tak ďalej, ktorý ide a činí a tak ďalej. Máme zákon slobody. Len treba do neho hľadieť a treba sa na to dívať. A je to dokonalý zákon slobody. Božie slovo je dokonalé, je to dokonalý zákon slobody. Pozrieš sa tam, oslobodí ťa od chorôb, oslobodí ťa z chudoby, z kriadieb, od démonov, proste začne s tebou jednať, aby si žil víťazný život. Vie s nami jednať Božie slovo týmto spôsobom, len je dôležité, aby si dovolil, aby v tebe zostávalo. Tam to vidíš, že kto nazrel dokonalý v dokonalý zákon slobody, ako do zrkadla sa tam pozrel a pochopil, kto je, prijal to, stotožnil sa s tým a začal podľa toho jednať, to je dokonalý muž, dokonalá žena.
Vďaka Bohu. Teda to nie sú ťažké veci, to nie sú ťažké veci, akurát sa musíš starať o to, aby stále Boh s tebou jednal. Proste to je tá najdôležitejšia úloha, aby si mal také spoločenstvo s Bohom, aby si dovolil, aby Boh s tebou stále jednal. Lebo znovu poviem, ak máš pocit, že si sa stal frustrovaný, vyhoretý, proste sklamaný a tak ďalej, už ťa nebaví kresťanstvo, nebaví ťa život s Bohom, je to preto, lebo už si tam ostal iba ty. Je tam príliš veľa teba a žiaden Boh. Lebo keby v tom bol Boh, alebo ak v tom je Boh, tak je to stále veľmi vzrušujúce, veľmi dynamické, pulzujúci, vystrekujúci, vybuchujúci život. Amen. Takže ideme k dokonalosti. Amen. Povedz, ja idem k dokonalosti. Amen. Neostaň tam, kde si. Dovol, aby Boh s tebou jednal. Ešte tu mám nejaké verše. Halelujá. Prvý žalm. Nájdime prvý žalm. Aj toto je o dokonalosti. Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožných. Na ceste hriešníkov nestojí, na stolici s posmievačov nesedí, ale má záľubu v zákone Hospodinovom. O jeho zákone rozmýšľa dňom aj nocou. Bude ako strom zasadený nad potokmi vôd, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom, ktorého list nevedne. A všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Čo to je? Tu je reč o dokonalosti. Tu je reč o dokonalosti. Pretože je svieži, zelený, prináša ovocie, je dokonalý. A to neznamená, že je dokonalý na pohľad, ale proste to, ako existuje, funguje, je v ňom život, v tom je tá dokonalosť. Proste to není ako umelý kvet. Napríklad, keď urobia umelý kvet, niekedy vyzerá totálne pekne. Má obrovskú výhodu, nemusíš ho polievať. Ale zase má jednu nevýhodu, že nežije. Není v ňom život. Není v ňom proste, tá Božia zložka v ňom chýba. Ináč všetko môže byť na ňom dokonalé. A my aj veľakrát sme mali doma umelé kvety. Lebo normálne nám skápali. Neboli sme dokonalí pestovateľi, ja uznávam. Tak sme si kúpili umelé. Ale teraz manželka zase experimentuje aj so živými. Občas sa to podarí, občas. Ale keď sa pozrieš na umelý kvet, tak na výzor vyzerá dokonalý. Ale problém je, že je tak dokonalý, že 100 ďalších rovnakých vie byť vedľa neho. A chýbajú mu tie dokonalé nedokonalosti. Napríklad, že ide konárik, teraz trošku sa zohne, skrýví a ide. A táto nedokonalá dokonalosť mu chýba, lebo na skutočnom toto je a predsa je dokonalý. Nevyzerá tak pekne, nemá všetko uhladené, nemá všetko svoje miesto. Proste vidíš, že je na ňom niečo iné, čo ho odlíši od ostatných. A predsa je dokonalejší ako ten, ktorý každý tvar má rovnaký, lebo je na ňom ten problém, že ho vyrobili a je ich ďalších milión. A ten, ktorý ani nevieš prečo, možná, že niekto išiel okolo, proste na bicykli a niečo s ním urobil, niečo sa s ním stalo, nalomil ho, tak preto je trošku vykrivený, proste taký. A pozrieš sa naň a je dokonalý. Pretože je v ňom život, nesie ovocie, je na ňom Božia sláva, je vidno, že proste Boh s ním pracuje. A je dokonalejší ako ten úplne 100% uhladený, čo ľudia vymysleli, že toto je už dokonalý kvet. Len chýba mu život. Amen. Teda dovol, aby Boh s tebou pracoval. Zase, ten, kto rozmýšľa o Božom slove, keď dovolíš, aby Boh s tebou jednal, dovolíš, aby Božie slovo s tebou pracovalo, budeš ako strom zasadený nad potokmi vody. Amen. Ktorý nesie ovocie svojim časom. Strom zasadený nad potokmi vody. Povedz, strom zasadený nad potokmi vody, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom. A všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Amen. To je dokonalý život, vďaka Bohu.
A už posledné miesto, úplne, numery 17, 7 až 8. Čo vieš spôsobiť, aby život sa dostal do dokonalosti? Tvoj a môj život. A toto je úplne vzrušujúce. Je to dobré, že to tu je. To bolo druhé miesto. Na bohoslúžbe v stredu sa ma dotkol Svätý Duch, preto to som pokračoval. To bolo druhé miesto, prečo som pokračoval. Halenúja. 7. a 8. verš. Mojžiš zložil palice pred Hospodinom v stáne svedectva, 17. kapitola, a stalo sa na druhý deň, že Mojžiš vošiel do stánu svedectva a hľa, palica Áronova vzpúčala za dom Lévyho, vydajúc spuky zakvitla a vydala zrelé mandle. Teda bola to suchá palica. Možno niekto povie, ja už som tak vyschnutý, som už ako taká suchá palica. Starí ľudia hovorili ako palica do fazule. Už sa tak cítim, ako taká suchá palica. A Božia prítomnosť, pozri sa, čo dokázala urobiť. Za jednu noc, ani nie 24 hodín, Božia prítomnosť s ňou jednala, začal v nej, sa prebudil sa v nej život, prebudil sa v nej, brutálny život sa v nej prebudil. Takže vypučala, rozzeleniala sa, priniesla plody a ešte aj dozreli tie plody. Božia prítomnosť ťa vie naplniť životom a priviesť k dokonalosti. Suchá palica bola privedená k dokonalosti. Božia prítomnosť, pomazanie Svätého Ducha má túto schopnosť, aby sa ťa dotýkalo. Proste Boh sa ťa vie dotknúť a vie náš život privádzať k dokonalosti. Je to veľmi dôležité. Teda je treba otvoriť sa aj pre Svätého Ducha, pre Božiu prítomnosť, pre pomazanie. Treba sa modliť v jazykoch. Je to pravda. Proste tieto veci sú absolútnou pravdou. Treba vyhľadávať to, aby Božia moc na teba zostupovala, aby z bohoslúžby si odchádzal premenený. A poviem vám, že skutočne netreba veľa. Ak cítiš, že úplne si sa dostal mimo, pozri, daj si jeden deň pôstu, alebo dva dní pôstu, alebo tri dní pôstu a modliť sa na najbližšej bohoslúžbe, aby sa ťa Boh dotkol. Môžeš odísť úplne ako iný človek, ale musíš aj ty postaviť základ a pripraviť sa na to, aby Boh s tebou jednal. Mne sa raz v živote stala iba taká vec, že bol som v takom stave, že som si skutočne myslel, že sa zblázním. Raz v živote sa mi to stalo. Musíte mi prepáčiť. Raz. Niektorí každý deň skoro si myslí, že sa zblázni. Ja iba raz v živote sa mi to stalo. Trvalo to 4 dní. A všetko som robil proti tomu, aby to so mňa odišlo. Žil som proste, vyháňal som to, robil som duchovný boj a tak ďalej. A mala byť bohoslužba a ani som nekázal, poprosil som jedného brata, aby kázal na bohoslužbe. A išiel som na bohoslužbu, ale iba raz sa mi to stalo v živote. A veľmi som sa modlil, hovorím, Bože, ja takto nemôžem žiť. Buď toto dáš so mňa dole, alebo proste skončilo všetko. Fakt som si myslel, že mi odstreli palicu. Nikomu by som neprijal, aby v takom stave bol, možno niekto už bol, ale vďaka Bohu len raz sa mi to stalo v živote. A prišiel som na bohoslúžbu, zostúpil na mňa Svätý Duch, všetko som mňa povysával a späť som už išiel, tancoval som, podskakoval som si ako vždy a tak ďalej. A odvtedy mi to ostalo, vďaka Bohu. Nezbláznil som sa, že to na mne ostalo. Boh ma z toho oslobodil. Iba raz sa mi to stalo v živote. Ale Boh ma z toho oslobodil. Vedel som, že keby som v tom pokračoval, nemôžem byť na ceste dokonalosti. Teda Boh sa nás vie dotknúť. Nestojí to veľa, ale je dôležité, aby si sa tam dostal, aby si bol v prúde, aby si dovolil, aby Svätý Duch s tebou jednal, aby Božie slovo stále na teba vplývalo, musíš stále pracovať na tom, každý deň, aby si sa uistil, že je ten prieduch otvorený, Božie kráľovstvo vie s tebou jednať, vie sa ťa dotýkať a tak ďalej. Si v procese a stále sa posúvaš ďalej. A je dôležité, aby stále v tebe sa burcoval Svätý Duch, aby ťa burcoval k tomu, že je niečo viacej, aby si išiel stále ďalej, aby mal si tie nebeské obrazy pred sebou, za ktorými sa tvoj život posúva. Toto je život v dokonalosti.
A vidíš, že aj suchý strom, úplne vyschnutá palica, Božia prítomnosť vie tam priniesť život, pomazanie sa ťa vie dotknúť, vie začať s tebou jednať, Božia moc je fantastická, je neobmedzená, takže prosím ťa, dovol, začni hľadať, aby Boh s tebou jednal, dovol, aby Boh s tebou jednal, Božia ruka nech je na tebe, Svätý Duch stále vie, v akej oblasti života je treba sa posunúť ďalej a bude s tebou Pán pracovať. Ostaň v tomto procese a choď stále, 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 stále ďalej. Stále ďalej. Nikdy nemôžeš zastať, nikdy nezastaň a keď je treba, zanechaj tie veci, ktoré ťa tam dostali do toho stavu, myšlienky, slova, možno prostredie, v ktorom žiješ, možno priateľov. Teraz moja manželka mala jednu pastoráciu s jednou dámou, není z našej služby, ale predsa vyhľadala pastoráciu. Dostala sa do takého stavu, že jej hovorí, že ty musíš zmeniť destináciu, musíš žiť niekde inde. Proste dostala si sa do vecí, z ktorých nedostaneš sa, ak proste nezmeníš prostredie, v ktorom žiješ. Niekedy musia byť aj extrémne veci. Je treba možno opustiť nejakých priateľov, teda ak máš štamgastov v krčme, s ktorými si sa spriatelil, tak zmeň destináciu. Choď niekde inde. Nie, do druhej krčmy, samozrejme. Že títo už ma nudia, musím nájsť lepších. Ale zmeň prostredie, aby Boh s tebou mohol konať. Amen. Aby si mohol ísť niekde ďalej, Božia prítomnosť na teba zostúpi, bude s tebou jednať, tvoj život sa posunie ďalej. Navráť sa, rozhodni sa, maj pred sebou túto výzvu pre dokonalosť, je to veľká vec, je to veľká vec, ale nevzdaj sa toho, vidíš, že Biblia o tom hovorí veľmi veľa, o mnoho viacej, ako sme si mysleli. Lebo pre nás je príjemné rozmýšľať takto, že my sme takí nedokonalí ľudia. Práve preto opusti nedokonalosť a choď k dokonalosti. Dnes sa k dokonalosti. Opusti tento stav, dovol, aby Svätý Duch s tebou jednal, nech Božie slovo s tebou jedná a choď k dokonalosti. Amen. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Vedel by som veľa, veľa, veľa...